Drel som v Brne 9,5 roka bez jedinej PN-ky. 4 mesiace pred veľkým 10-ročným bonusom ma Česi vyhodili pre vymyslenú hlúposť. Sme pre nich len lacný odpad. Toto je moja pravda. Toto je to, čo vám agentúry nepovedia, keď vás lákajú na krásne zárobky za rieku Moravu. Vždy nám hovorili, že sme bratia Česi a my Slováci, jedna rodina, rovnaká mentalita, spoločne si pomôžeme. Aké krásne klamstvo. Dnes mám 53 rokov a sedím v prázdnej, prenajatej izbe na okraji Brna. Pozerám do steny a pýtam sa sám seba, kde som urobil chybu. Kde zmizlo tých takmer 10 rokov môjho života? Som z východného Slovenska, z Prešovského kraja, z miesta, kde práca nikdy nebola, a keď bola, tak za peniaze, z ktorých sa nedalo ani prežiť, nie to ešte niečo vybudovať. 9,5 roka som v tomto meste potil krv na obrovskom logistickom sklade. Bol som lojálny. Bol som ten hlupák, ktorý veril, že poctivá práca sa cení. Zostal som tu sám, zradený, odkopnutý ako prašivý pes, keď už zo mňa vyžmýkali všetko, čo sa dalo. Dnes vám poviem všetko. Dnes poviem pravdu o tom, ako funguje tá slávna česká firemná kultúra voči nám, cudzincom, voči Slovákom, ktorých berú len ako čísla v tabuľke. Zostaňte do konca, vypočujte si môj príbeh, pretože to isté sa môže stať vám, vášmu otcovi, vášmu bratovi. Nechcem, aby niekto iný musel prežívať túto potupu. Ale od začiatku, život na východnom Slovensku pred 10 rokmi nebol ľahký. Mal som niečo po 40-tke, sily som mal dosť, ale možností málo. Pracoval som kadetade, na stavbách, v lesoch, bral som každú fušku, len aby som priniesol domov nejaké peniaze. Mali sme starý rodičovský dom, ktorý si pýtal opravy. Strecha zatekala, okná prefúkovali, v zime sme kúrili, ale teplo utekalo von. Každý večer som zaspával s pocitom, že ako chlap zlyhávam, pretože nedokážem svojej rodine zabezpečiť dôstojný život. A potom som jedného dňa uvidel ten inzerát. Veľká medzinárodná logistická spoločnosť v Česku, priamo v Brne, hľadá skladníkov. Sľubovali horidoly, stabilná práca, výborný plat, prémie, ubytovanie, kariérny rast. A hlavne ten slávny vernostný program. Už v inzeráte sa chválili, že si vážia dlhoročných zamestnancov. Agentovi, ktorý mi to sprostredkoval, som zaplatil 200 eur len za to, že mi dal adresu a vybavil prvý pohovor. 200 eur, čo boli pre mňa vtedy obrovské peniaze. Rozlúčka s rodinou bola ťažká, žena plakala pri bránke, deti boli ešte menšie, nechápali, prečo otec odchádza na tak dlho. Sľúbil som im, že to je len na chvíľu, že zarobím na tú strechu, na tie okná a vrátim sa. Nastúpil som na nočný vlak do Brna s jednou starou cestovnou taškou, v ktorej som mal pár tričiek, montérky a kus slaniny z domu. Let, teda ten môj vlakový let do neznáma, bol plný nádejí. Keď som vystúpil na brňanskom nádraží, cítil som sa stratený, ale odhodlaný. Prvý deň na sklade bol však čistý šok. Realita ma udrela priamo do tváre. Žiadne privítanie s otvorenou náručou. Len hluk, prach, stovky ľudí pobehujúcich s paletovými vozíkmi, neustále pípanie skenerov a krik majstrov. Pridelili mi skrinku, dali mi do ruky skener a ukázali mi, ktorú uličku mám na starosti. Od tej chvíle som prestal byť človekom s menom. Stal som sa len číslom operátora a potom začali plynúť roky, jeden za druhým, v rovnakom ubíjajúcom rytme. 13 hodín na nohách, ranná zmena, nočná zmena, víkendy. Keď iní oddychovali, ja som ťahal nadčasy, lebo som chcel ukázať, že na mňa sa môžu spoľahnúť. Bol som ten Slovák, ktorý nikdy nepovie nie. Žiadne PN-ky. Viete, čo to znamená? 9,5 roka som nebol ani raz u lekára počas pracovnej doby. Keď som mal horúčku, dal som si paralén, vypotil som sa v noci na ubytovni a ráno som o 4:00 stál na zastávke autobusu, ktorý nás zvážal do priemyselnej zóny. Keď ma bolel chrbát tak, že som sa nemohol narovnať, zatiaľ som zuby a dvíhal tie ťažké krabice ďalej. Všetko to malo svoj cieľ. V tej našej českej firme totiž existovalo jedno posvetné pravidlo.
Bolo to napísané v každej príručke, hovorili o tom na každom výročnom stretnutí. Za 10 rokov nepretržitého pracovného pomeru vyplatili zamestnancovi obrovský bonus. Boli to presne 3 priemerné mesačné platy. Pre mňa to neboli len peniaze. To bola tá nová strecha. To bola tá fasáda na dome. To bol ten dôkaz pre moju ženu, že všetky tie roky samoty, všetky tie vymeškané Vianoce a narodeniny našich detí mali nejaký zmysel. 3 platy naraz, to bolo niečo, o čom som sníval každú jednu ťažkú nočnú zmenu. Keď som bol unavený, počítal som si v hlave, koľko mesiacov mi ešte zostáva. 8 rokov, 8,5, 9 rokov. Už som to mal takmer na dosah. Už som si kreslil plány, už som hovoril so známym majstrom doma na východe, aby nám na jeseň prišiel naceniť materiál. A potom všetko sa zmenilo. 4 mesiace. Len 4 prekliaté mesiace mi chýbali do toho môjho 10-ročného jubilea. Zrazu, ako by niekto stlačil gombík, sa prístup vedenia otočil o 180 stupňov. Vymenili nám zmenového manažéra. Prišiel taký mladý, arogantný chlapec v čistej košeli, rovno zo školy. Čech z Prahy. Nikdy nedržal v ruke ťažkú krabicu, ale tabuľkám rozumel dokonale. A zrazu som bol problémom. Ja, ktorý som 9 rokov patril medzi najrýchlejších baličov. Prvá situácia prišla, keď som išiel na toaletu. Cestou späť som sa musel zohnúť, lebo sa mi roztrhla šnúrka na pracovnej topánke. Zdržalo ma to možno 2 minúty. 2 minúty. Keď som prišiel na svoje stanovisko, ten mladý manažér tam už stál s hodinkami v ruke. Začal na mňa kričať pred všetkými kolegami. Pýtal sa, či si myslím, že ma platia za to, aby som sa prechádzal po sklade. Snažil som sa mu vysvetliť, čo sa stalo, ale on ma umlčal. Povedal mi, že na budúce dostanem vytýkací list. Zostal som stáť ako obarený. Ponížený pred ľuďmi, ktorí tam robili týždeň. Potom to začalo byť horšie. Norma balenia sa zrazu pre mňa stala nedosiahnuteľnou. Skener mi začal vyhadzovať chyby, ktoré som nespravil. Systém ma posielal do uličiek, kde bol tovar zle uložený a čas mi plynul. Každý deň si ma ten mladý manažér zavolal na koberček. Vytýkal mi pomalosť, vytýkal mi nepresnosť. Dával mi za vinu veci, ktoré boli chybou systému, nie mojou. Cítil som ten tlak. Umelý, vykonštruovaný tlak. Snažili sa ma zlomiť. Snažili sa ma donútiť, aby som to vzdal sám, ale ja som si povedal nie. Zatnem zuby. Vydržím tie 4 mesiace, zoberiem bonus a potom nech si tú prácu nechajú. Ale oni boli prefíkanejší. Nečakali. Bol utorok, presne si pamätám ten deň. Bolo sichravo. Pred koncom zmeny ma zavolali do kancelárie personalistky. Nesedel tam len ten mladý manažér, ale aj riaditeľ logistiky. Neponúkli mi ani stoličku. Český manažér sa mi ani len nepozrel do očí. Pozeral niekam do papierov na stole. Riaditeľ mi suchým úradníckym tónom oznámil, že moja pozícia sa ruší z dôvodu reorganizácie oddelenia. Reorganizácie. To slovo znelo tak chladne, tak bezcitne. Vraj pre mňa nemajú iné uplatnenie. Personalistka mi rovno posunula po stole papiere na podpis. Dohoda o ukončení pracovného pomeru s okamžitou platnosťou. Odstupné mi dali len to najnutnejšie podľa zákona, ale môj 10-ročný bonus? O tom nepadlo ani slovo. Spýtal som sa ich na to. Hlas sa mi triasol. Povedal som, drel som tu pre vás 9,5 roka. Nemal som ani jeden deň PN-ky. Viete dobre, že za 4 mesiace mám nárok na vernostný bonus. Prečo mi to robíte? A viete, čo mi povedal ten riaditeľ? Len sa usmial takým tým arogantným, povýšeneckým úsmevom a povedal: podmienkou pre vyplatenie bonusu je odpracovaných celých 10 rokov. Vy máte len 9,5. Zmluva je zmluva, pán kolega. Nemôžeme robiť výnimky. A bolo to. Hotovo. Vybavené. Žiadne emócie, žiadna vďaka za strávenú mladosť a zničené zdravie v ich špinavom sklade. Bol som pre nich len položka v Exceli, ktorá by o 4 mesiace stála firmu príliš veľa peňazí. Vyhodili ma pre vymyslenú hlúposť pod rúškom nejakej falošnej reorganizácie. Zostal som ticho. Vzal som pero, podpísal to, lebo v tej chvíli som mal pocit,
že ak tam zostanem ešte sekundu, tak spravím niečo, čo budem do konca života ľutovať. Najhoršie na tom celom prišlo na druhý deň. Keď som si prišiel na ubytovňu zbaliť posledné pracovné veci zo skrinky, stretol som starého kolegu. Povedal mi, že tú moju slávnu zrušenú pozíciu hneď ráno obsadili. Dali tam mladého chlapca, Ukrajinca, cez agentúru, ktorý im robil za o tretinu menší plat ako ja. Žiadna reorganizácia nebola, len sa cynicky zbavili starého drahého Slováka, aby mu nemuseli vyplatiť to, čo si poctivo oddrel. Toto sú naši bratia Česi. Pre nich sme len lacný odpad. Kým makáte a ste ticho, ste dobrí. Ako náhle by ste mali dostať to, čo vám sľúbili, ste prekážkou, ktorú treba odstrániť. Teraz som tu, v Brne, v meste, ktorému som obetoval kus života, mám 53 rokov a som bez práce. Viete, aké to je hľadať si prácu po 50-ke? Je to peklo. Posielam životopisy, denne aj 10, 15. Všade tam píšem, že mám 9-ročnú prax v logistike, že som spoľahlivý. Ale keď vidia môj dátum narodenia, ani sa neozvú. Ak sa náhodou dostanem na pohovor, pozerajú na mňa ako na dinosaura. Vidím v ich očiach tú ľútosť, alebo ešte horšie, ten nezáujem. Povedia, my vám zavoláme. A nikdy nezavolajú. Moje dni sú teraz len šedá beznádej. Ráno vstanem, otvorím počítač, hľadám inzeráty. Z toho mála, čo mi vyplatili ako odstupné, platím prenájom. Zostáva mi len zlomok. Na jedlo mi zostáva tak málo, že nakupujem len večer zlacnené pečivo a tú najlacnejšiu salámu. Počítam každú 1 korunu. A čo rodina? Žena volá. Plače do telefónu. Hovorí, vráť sa domov, prosím ťa. Kašli na nich, kašli na tie peniaze, my to nejako zvládneme. Vráť sa. Hovorím jej, čoskoro. Len si nájdem niečo iné, len sa postavím na nohy. Ale lžem, nemôžem sa vrátiť. Nemôžem prísť domov s prázdnymi rukami, bez tej strechy, s pocitom absolútneho zlyhania. Deti sú už veľké. Odišli z domu, kým som ja pobehol s vozíkom po brňanskom sklade. Nepoznám ich. Oni nepoznajú mňa. Sme si cudzí. Keď si občas zavoláme cez video hovor, pozerajú na mňa cudzinci. Zničil som si rodinu pre firmu, ktorá ma vyhodila pre pár tisíc eur. Cítim vinu? Áno. Každý deň. Každú minútu, keď tu sedím sám. Ale čo mám robiť? Tam doma, na východe, práca nie je žiadna. Tu, aj keď som na dne, je stále aspoň nejaká šanca, že si ma niekto všimne a dá mi šancu aspoň dokladať tovar v supermarkete. Čo si myslím? Čo teraz? Ľutujem, že som sem vôbec išiel? Neviem. Niekedy áno, keď ma v noci bolia všetky kĺby z tej driny a uvedomím si, že nemám nič. Niekedy si poviem, že som nemal na výber. Čo iné som mohol robiť, keď som chcel uživiť rodinu? Ale jedno viem isto. Ľudia u nás doma si myslia, že zahraničie je záchrana. Že je to zasľúbená zem, kde na vás čakajú s otvorenou náručou a peniaze rastú na stromoch. Že bratia Česi nás príjmú medzi seba. Nie je to pravda. Je to jedna obrovská boľavá lož. Vaša lož a vaša lojalita k českým korporáciám neznamená vôbec nič. Absolútne nič. Môžete tam nechať dušu, môžete pracovať nadčasy, môžete obetovať svoje zdravie aj rodinu. Ale ako náhle sa stanete pre ich tabuľky finančne nevýhodnými, vyhodia vás na ulicu. Bez milosti, bez slova vďaky, bez pohľadu do očí. Nebudú brať ohľad na roky vašej ideálnej práce. Bolesť je veľká. Zlomené srdce človeka, ktorý veril v spravodlivosť, sa nehojí ľahko. Mám slzy v očiach, keď to hovorím, lebo tá nespravodlivosť ma zožiera zvnútra. Strach. Mám veľký strach. Strach z toho, čo bude zajtra, strach z toho, ako zaplatím ďalší nájom, strach z toho, že umriem kdesi na ubytovni sám a zabudnutý. Každý deň je boj s týmto strachom. Preto vás prosím, nenechajte sa oklamať krásnymi rečami agentúr. Sme pre nich len stroje. A stroje, ktoré sú príliš drahé na údržbu, sa vyhadzujú do šrotu. Napíšte komentár. Chcem vedieť, čo si myslíte. Zažili ste niečo podobné? Vyhodili vás niekde len preto, aby vám nemuseli zaplatiť to, čo vám patrilo? Odoberajte kanál. Budú ďalšie príbehy od ďalších z nás, ktorým zahraničie vzalo všetko. Dovidenia.